Verejný priestor je proste veľmi zaujímavá téma, ktorá rezonuje v spoločnosti už dlhú dobu a v zahraničí rádovo najneskôr od nejakej polovice 90. rokov sa to stalo akože nosnou témou. A keď sa pozrie človek na Bratislavu alebo Slovensko ako také, plus všetky tieto krajiny, Vyšehradské štvorky a Rusko, Ukrajina a tak ďalej, tak vlastne prídeme k tomu, že kultúra našej spoločnosti je zameraná na seba prezentáciu a manifesty tejto prezentácie. Úplne deregulovane proste zaplavujú tieto ich produkty, ten verejný priestor. A to takým spôsobom, že už vlastne tú pôvodnú vizualitu, ten pôvodný zámer estetický nejakého celku, nejakého priestoru, nejakej volumetrickej architektúry a nejakého verejného priestoru, sociálneho priestoru, občianskeho priestoru už proste to úplne zaniká. Pretlak tých nánosov je taký, že absolútne stratil ten priestor nejakú vizuálnu, ale aj svoju funkčnosť, aj svoju vizuálnu hodnotu. Tým činom aj tá reklama napríklad, ktorá je jeden z problémov toho vizuálneho smogu, už stráca svoj zmysel. Napriek tomu proste je tam stále prezentná, ale ľudia to už vlastne akože nevnímajú. A preto som začala, okrem teda tej svojej práce, robiť aj teda to, že som začala nejakým spôsobom publikovať tie svoje fotografie alebo krátke posty o tom, aby si to ľudia vôbec všimli. Takže som vytvorila taký atlas nánosov. Zobrala som si iba katastrálne územie starého mesta Bratislavy, pretože bolo geograficky jedným človekom zmapovateľné. A jednoducho som urobila typológiu nejakých prvkov, ktoré tu sú, pretože myslím si, že sa veľmi mylne hovorí o tom, že vizuálny smog je iba reklama. To nie je iba reklama, proste sú to tie stánky, búdočky, samozrejme billboardy, samozrejme city lighty, samozrejme plachty, panery a tak ďalej, ale jednoducho tých prvkov je oveľa viac. Problém toho tiež je, že veľmi často prichádza k tomu, že tieto veci už napríklad prestanú plniť svoju funkciu a tak ďalej a ostanú z nich nejaké solitérne vraky. Nikto ich neodstraňuje, nikto nemá ako keby potrebu, či už majiteľ alebo prenajímateľ ich proste nejakým spôsobom odstrániť. A znova na tom istom mieste alebo v bezprostrednej blízkosti potom vznikajú nové, že máte plné zástavky stánkov, z toho 4 sú zavreté, 2 sú otvorené, tie stoja pred nimi. Každý má úplne inú formu, úplne inú vizualitu. Jednoducho mám pocit, že by to trebalo nejakým spôsobom riešiť koncepčne. Myslím, že príčetný zákonodárca musí vedieť postaviť riešenie za 2 mesiace také, ktoré je proste koncepčné. Ja som študovala architektúru, najprv vo Viedni a potom doktorantské štúdium tu na VŠVU, ale som povedala, že polovica, ak nie viac, mojej práce je z grafického dizajnu, takže sa mu venujem asi rovnako ako architektúre. A v architektúre viac tým verejným priestranstvom, aj keď to teda na takej nejakej, by som povedala, veľmi jemnej báze. Takže ja sa pozerám na tú reklamu napríklad rovnako z pohľadu toho dizajnera, ako aj z pohľadu toho architekta. Myslím si, že problém, keď sa bavíme konkrétne o vonkajšej reklame, je poprvé nespočetné množstvo, úplná neregulácia, po druhé je neskutočná nekvalita a po tretie je absolútna nepreviazanosť s prostredím, do ktorého je vkladaná. Keď niečo považujem za problém, tak na ňo aspoň poukážem. Ako ja netvrdím, že to riešenie mám, len ani sa necítim byť povolaná ho hľadať, pretože sa živím inými vecami. Ale mi naozaj vadí, že ľudia, ktorí by toto mali mať na plný práce, ho nehľadajú. To bolo to, že som sa vlastne roky venovala aj na škole, aj v ateliéroch verejnému priestoru, akože či už okrajovo alebo ako hlavnú tému. A jednoducho, keď som sa vrátila, keď sa po 10 rokoch vráti domov, vidí strašne veľa vecí, ktoré už napríklad teraz ja nevidím, lebo už som zžitá s tým prostredím po ďalších 7 rokoch, ale najväčšia diskrepancia v tej kvalite života a v tej estetike mesta bola práve v tých verejných priestranstvách. Že už napríklad tá daná štruktúra, ktorá tu kedysi bola, nejaká, proste mali sme, myslím, že dobrú architektúru proste v 30., 40. rokoch, 20. rokoch, možno aj v 60., 70. rokoch a tak ďalej. Ešte tu sú nejaké úplné solitéry, možno ešte z nejakého 19. storočia, ale tak bola veľmi necitlivo
zo všetkých strán vlastne zničená, fasády zničené, hovorím cez to tie reklamy, stánky, budky, chodníky v strašnom stave, parky. Proste myslím si, že v tom verejnom priestore to mesto bolo najviac pozadu. Čiže preto som sa tomu začala venovať a vždy ma to fascinovalo, ten verejný priestor ako aj taký priesečník medzi architektúrou a sociológiou, občianskou spoločnosťou, že ten verejný priestor je strašne dôležitý pre to mesto, aj pre jeho fungovanie v rámci transferov a tak ďalej, hej, MHD a parkovanie a všetky tieto veci, ale zároveň je to priestor, ktorý robí mesto mestom. Ako väčšina turistov chodí niekam preto, lebo sa cíti dobre v tom meste, že sú tam nejaké, povedzme, že ikony architektonické, napríklad, pre ktoré nejaké mesto navštíví, ale zvyšok toho mesta robí, tú atmosféru robí ten verejný priestor. A ten si myslím, že to úplne absentuje teda jeho kvalita. A to si myslím teda doteraz. Zásahy, ktoré teda v tomto smere sa snaží samospráva asi robiť, sú že sú smiešné a zarmucujúce, že teda 25 rokov, či koľko to máme od zmeny režimu, jednoducho tá kultúra tej spoločnosti nedostala do štádia, že by sa tu urobilo niečo zmysluplné. Že tu momentálne samospráva škrapka nálepky, chodí so štecom, rúbe storočné stromy a potom vizualizuje lány slnečníc. Čo mne tu chýba najviac, je nejaký koncept, nejaký plán, proste nejaké zmapovanie súčasného stavu a následné hľadanie racionálne riešenia, ktoré proste musí prebehnúť aj samozrejme na legislatívnej úrovni, ale mám pocit, že všetky veci sú tu riešené ad hoc a absolútne bezmyšlienkovite. Mne veľmi chýba stavebný zákon, mne veľmi chýba stavebná polícia, mne veľmi chýba o mnoho tvrdšie presadzovanie týchto vecí zo strany komory, lebo si myslím, že musí to byť nejaká inštancia, ktorá tieto veci chráni. Takisto si myslím, že v meste musí byť mestský architekt, mestský urbanista a tak ďalej, ktorý napríklad chráni tie urbánne zóny, že proste mesto je celok a nemôže si tam hoci kto len na základe toho, že vlastne nejaký pozemok postaviť čokoľvek. Mne chýba v Bratislave kultúra spoločnosti, pretože to je podľa mňa kľúčové vo všetkom tomto. Toto je iba zrkadlo vzdelania a kultúry spoločnosti, ktorá tu žije a ktorá ho formuje, pretože myslím si, že je veľký súvis medzi kultúrou priestorov a kultúrou spoločnosti a vzájomne sa ovplyvňujú. Takým jednoducho sa nejakým spôsobom táto spoločnosť zo svojich poobedných seriálov a z krízy elít a z katastrofálneho školstva, katastrofálneho vedeckého výskumu lekárov a umelcov, ktorí sa pokusujú všetci iba na písanie grantov a proste, kým sa z tohto nejakým spôsobom to nepretransformuje na spoločnosť, ktorá si váži hodnoty nad rámec svojho komfortu, nad rámec svojho osobného majetku a svojho osobného dobrého pocitu, tak jednoducho tu nikdy nemôže ani vystať objednávka na verejný priestor. To je možno najväčší problém, že naša spoločnosť ešte nedospela do štádia, že by mala pocit, že treba urobiť niečo nad rámec svojho vlastného komfortu a majetku. Proste veci, ktoré sú verejné, považujú za cudzie, za nie svoje a preto sa tam správajú, alebo preto sa k ním správajú tak, ako sa správajú, preto ich nezvelaďujú a tak ďalej. Keď príde niekomu do obývačky, tak tam má čisto, kvetinky, neviem čo, príde von a už má pocit, že to nie je jeho domov, napriek tomu, že to mesto je rovnako jeho domov ako jeho obývačka. A tak sa k nemu správajú všetci, aj teda samospráva, aj občania. Takže si myslím, že toto je najhlavnejší problém, že kým nebudeme mať vzdelaných ľudí a kultúrnych, tak tie verejné priestranstva nikdy nebudú lepšie. Jednoducho ľudia tuto áno, už majú aj tituly, aj školy, aj všetko, ale to ešte neznamená, že sú vzdelaní. V zmysle nejakej vnútornej, morálnej integrity, etiky, morálky, hodnôt, ktoré keď ten človek má, tak je proste pre tú spoločnosť prínosom a keď ich má nadkritické množstvo, tak tá spoločnosť je kultúrna. Tak potom to tam vyzerá tak, ako to vyzerá vo Švédsku, alebo v Švajčiarsku, alebo v Rakúsku. Aj oni sú tam, každý z jednej obývačky vojdu do toho verejného priestoru.